Moja čínska dekáda, ťažké časy v Číne. Obe tieto knižné publikácie mladého sinológa, tlmočníka čínštiny, youtubera Pavla Dvořáka spájajú prvky ako cestovanie, cestovateľské poznatky, Čína, nový život, turistika, osobná skúsenosť a mnohé ďalšie. V prvej knihe Moja čínska dekáda opisuje spisovateľ svoje začiatky života v Šanghaji bez zázemia, peňazí a známostí. Spoznal tu svoju manželku, uchytil sa ako tlmočník, sprievodca a aj ako majiteľ cestovnej kancelárie. V druhej knihe Ťažké časy v Číne berie mladý spisovateľ svojich čitateľov naspäť do Číny v období, kedy cudzinci neboli v krajine vítaní. Je o hľadaní domova a pochopení sveta v čase krízy. Je to knižka úprimná, plná zaujímavých ľudí a skutočných príbehov.